Tento žurnálový zápis venujem majaku, ktorý som opäť vybral z vašich komentárov. Dnes si verím, takže nepredkresľujem a idem rovno technickými perami. Aj som váhal, či to nenechám čierno-biele, ale nakoniec pridávam trochu farby na strechu a náznak mora modrými frkancami. V texte niečo z funkcie majaku, ku ktorému samozrejme patria lode, tak jednu aspoň na známke. Najvyšší majak na svete je v Saudskej Arábii. Jeho súradnice naklepem na stroji. Aby starý papier vyzeral ešte staršie, zašpiním ho kávou. O chvíľu sa pomýlim, lebo džidaský majak nemeria 134 metrov, ale iba 131,4. Svoj omyl prelepím a opravím. Pridávam ešte jednu loďku, ale tu už nefrkam, aby to nevyzeralo, ako keby mi celý žurnál spadol do blata. Sem sa mi ešte zmestí tabuľka so svetelnými signálmi majákov a pridám aj tému v Morzeovke. Na svoj malý omyl ešte upozorním vetou na okraj: myliť sa je ľudské. Tak a máme to, ja vám ďakujem a teším sa pri ďalšom videu.